Prajem každému pekný večer. Vítam vás na dnešnom technickom webinári. Moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať s týmto webinárom. Predtým, ako prejdeme tú novú stránku spoločnosti Skyway Capital, samozrejme, ako posledné webináre vás chcem upozorniť na konferenciu medzinárodnú, ktorá sa uskutoční budúci víkend 14. 15. januára v hoteli v Bellevue, v Hornom Smokovci, vo Vysokých Tatrách. Srdečne vás pozývam, bude tam bohatý program, samozrejme za účasti kompletnej zostavy management týmu spoločnosti Skyway Capital. Tu máte možnosť vidieť program, čiže vidíte, že naozaj je nabitý, bude sa samozrejme odmieňať, budú sa vyhodnocovať najlepší ľudia, bude sa ťahať tombola, bude fantastická zábava, nakoľko sála je slávnostne pripravená, respektíve bude slávnostne pripravená. Konferencie sa zúčastní, alebo tej slávnostnej časti, tej večernej zábavy, populárna rocková skupina Inside, určite mnohí z vás túto skupinu poznáte po vystúpení. Bude k dispozícii DJ, diskotéka, aj pre mladých, aj pre pokročilých, čiže naozaj máte možnosť si pozvať svojich hostí, známych. Bude to naozaj veľkolepá akcia, dozviete sa veľmi veľa nových informácií, dozviete sa, ako prebehol tento rok 2016 spoločnosti, dozviete sa, čo spoločnosť pripravuje pre, stále hovorím tento rok, samozrejme, hovorím o minulom roku 2016 a samozrejme budú priamo informácie od generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Capital, od pána Evgenia Kudriašova, čo nás čaká tento rok, čo spoločnosť pripravila. Bude tam reč samozrejme o kapitalizácii spoločnosti, o adresných projektoch, čiže ja si myslím, že ten, kto rozmýšľa o serióznej spolupráci so spoločnosťou Skyway Capital, na tejto medzinárodnej konferencii nesmie chýbať. Ešte sú miesta, čiže môžete sa prihlasovať. Povedzte to vašim známym kamarátom, nakoľko takáto možnosť na Slovensku, že by sme tu mali kompletný management zo spoločnosti Skyway Capital už určite nebude. A mám prihlásených ľudí už dokonca z Nigérie, z Lotyšska, z Ruska, z Litvy, samozrejme z Maďarska je mnoho ľudí prihlásených, z Českej republiky, takže nedajme sa zahambiť, ešte máme čas, pokiaľ to nestihnete dneska, ešte zajtra, utorok, do stredy, ešte môžu aj platby prebehnúť za konferenciu, takže urobte všetko preto, aby nás tam bolo čím viac, miesta sú limitované počtom 200. Čiže toľko to na úvod. My sme sa s manželkou dnes vrátili z Donoval, nakoľko včera naši ruskí priatelia oslavovali Vianoce, bolo ako raždenstvo, oni tomu hovoria, že narodenie. Tak sme trošku tak slávnostnejšie večer boli v jednej kolibe pred Starými horami, koliba svätého Krištofa, ak sa nemýlim, tak tam sme trošku pri cymbalovej hudbe oslavovali Vianoce alebo to raždenstvo pravoslávnych našich priateľov z Ruskej federácie. No dnes som sa snažil vám pripraviť taký prierez tou novou stránkou, lebo viacero klientov sa na mňa obratilo s požiadavkou, aby sme pripravili aj takýto webinár, taký naozaj technický. Viacero klientov sa pýtalo na zmenu hesla, nakoľko tu pri tej registrácii na cez novú stránku vieme, že jednak sa píše menej osobných údajov. Na registráciu nového člena potrebujete jeho meno, priezvisko, telefónne číslo, e-mailovú adresu. Registrácia sa robí priamo na stránke, čiže už teraz nie je potrebné sa odhlasovať a tak ďalej. Ja to postupne ukážem. No a pokiaľ samozrejme tá registrácia prebehne, ten nový klient, ktorý sa registruje, dostáva
e-mail, kde je linka, ktorú si musí odkliknúť, ale v tom e-maili má už aj svoje heslo, vygenerované systémom. No a pokiaľ sa prihlási na svoju stránku so svojou e-mailovou adresou, tým vygenerovaným heslom, tak predtým, ako tá stránka sa celkom otvorí, tá nová stránka spoločnosti Skyway Capital, tak sa tam musí dopísať, že je zo Slovenska a do tej druhej kolónky tiež, pokiaľ sa narodil na Slovensku, sa narodil na Slovensku. Má možnosť tam vyberať štáty. Je potrebné si dávať pozor, lebo tie štáty sú v azbuke a pod Slovenskom je niekde Slovensko, aby ste sa nezmýlili. Toto sa odklikne a už ste potom na svojej novej stránke. No samozrejme, to vygenerované heslo je nejaká 7, myslím, číselno-písmenová kombinácia, ktorá sa ťažko pamätá. A klienti na stránke nenašli, kde sa dá zmeniť heslo. Tak preto tento prvý slide je o tom, že heslo si zmeníte tam, keď sa prihlasujete na novú stránku. Mimochodom, to prihlasovanie je new.skyway.capital. A heslo si priamo môžete zmeniť na tejto prihlasovacej stránke, kde je, že zabil parol, že ste zabudli heslo, tam sa klikne a vložíte si tam svoje nové heslo, ktoré už potom budete používať. Čiže to je prvé, že nehľadajte zmenu hesla na stránke, na osobnej stránke. Zmena hesla sa robí takýmto spôsobom. Ja som sa snažil prejsť tú novú stránku po tej lište hornej. Ja sa budem snažiť teraz šípkou ukazovať. Počujete ma? Vidíte aj tú šípku? Dajte mi vedieť do chatu, prosím vás, aspoň jeden, dvaja, či vidieť tú červenú šípku. Dobre. Čiže prejdeme celú túto lištu, ako nie to podrobná, všetky tie veci, ktoré sú pod tými nápismi, ale aspoň tie hlavné. Čiže hneď, keď si dáte slovenský jazyk, tu si môžete nastaviť jazyk. Keď si dáte slovenský jazyk, tak už ako na 90, na 80, 90% tá stránka funguje v slovenčine. Teraz sa pracuje na tom, že sa prechádzajú kompletné sekcie stránky a opravujú sa všetky rusky písané veci, aby to naozaj bolo, aby to bolo v slovenčine. No a pokiaľ si chcete pozrieť práve dátumy webinárov, už tak idete na tie udalosti, tuto, na ten prvý nápis, tu sú rozvrhy webinárov, tam si kliknete a vyjde vám táto tabulka, v ktorej už sú tie časy písané podľa krajín, kde sa ten ktorý webinár uskutočňuje, čiže my máme stredoevropský čas momentálne, zimný čas. Takže vidíte, že práve dnes, 8. januára, to je tá červená šipka, je tam písaný webinár Slovensko-Čech. Keď si tam kliknete na ten riadok, tak sa vám objaví popis toho webinára v slovenčine. Zase tu naši priatelia dali pomenovania dní a mesiacov češtine. To sa tie samozrejme opraví na slovenčinu. Ale dôležité je, že keď na tento riadok kliknete, tak sa objaví popis toho webinára, kedy začína, kto ho vedie a tak ďalej a tak ďalej. A objavia sa tam vaše linky, cez ktoré môžete na tento webinár sa prihlásiť. A samozrejme aj link, ktorý môžete poslať vašim známym priateľom, aby sa tiež mohli na webinár prihlásiť. Čiže ešte raz, je to udalosti. Tu nad tým môžete vidieť medzinárodná konferencia Skyway na Slovensku. Je možné dokonca už teraz sa prihlásiť na túto konferenciu aj cez stránku. To znamená, že z bonusového konta alebo z vášho hlavného konta
ten poplatok môžete zaplatiť. Keď ideme nižšie trošku s tými udalosťami, čiže tu je offline events, to sú prezentácie, ktoré sa usporiadajú, čiže tiež je to v slovenčine, napríklad tu vidíte, že je napísaná 16. prezentácia, verejná prezentácia v Bratislave, tuto Hlohovec a tuto napríklad je Brno. Opäť kliknete na riadok, ten sa vám rozklikne a v slovenčine, skúsim toto zväčšiť, čo mi to urobí. A to už je veľmi veľa. Ten, aby ste videli, že naozaj tie veci sú uvedené v slovenčine a po rozkliknutí samozrejme uvidíte zase popis, adresu, hodinu. V našom prípade v slovenčine sa prezentuje a kto prezentuje. Čiže to, aby ste vedeli, že tu nájdete tieto veci. Tu pod tým sú správy. V správach sa už tiež začali niektoré veci objavovať v slovenčine. My budeme trvať na tom, aby všetky správy boli postupne v slovenčine. Napríklad v tých správach už je v slovenčine aj tento medzinárodná konferencia. Také blahoželanie od spoločnosti tiež bolo v slovenčine. Takže už sa tá stránka aj dizajnovo vylepšuje a naozaj sa robí všetko preto, aby ten, ktorý jazyk, ktorý je tam potrebný mať, aby to tam bolo kompletné. Poďme ďalej. V bankingu, pokiaľ urobíte nejakú transakciu, pokiaľ vám nabiehajú bonusy, pokiaľ niekomu vypošlete nejakú hotovosť zo svojho napríklad z hlavného účtu alebo zo svojho bonusového účtu, dostávate bonusy, vám pošle niekto nejaký obnos, všetko si môžete pozrieť na tom, jak je ten banking, hore na tejto lište, transakcie. Tam máte všetky pohyby na svojich účtoch alebo na svojej stránke, či keď vám peniaze prídu, alebo vám peniaze odídu. Čiže toto funkciou ako transakcie máte prehľad, keď vám prichádzajú bonusy na bonusový účet alebo na akciový účet, tak tam vidíte, od koho vám peniaze prišli, koľko vám prišlo a stále je tam súvaha. To znamená, že spočítané, koľko na tom ktorom účte máte spolu peňazí. Myslím si, že dovtedy je to jasné. V tom bankingu samozrejme je tam položka vložiť peniaze na účet. A veľa otázok bolo o tých vkladoch, akým spôsobom, ako kartami, nie kartami. Mám prísľub od vedenia spoločnosti, budeme ešte samozrejme o tom aj konkrétne jednať, ale že by platby alebo vložené peniaze na účet by sa oplatili robiť aj cez Visa kartu alebo cez Mastercardu, s tým, že vieme, že tam je ten dosť vysoký poplatok, nejakých 6%. To žiaľ spoločnosť nemôže ovplyvniť, lebo to je strhávané bankami, cez ktoré tie prevody prechádzajú. Ale spoločnosť by bola ochotná vykompenzovať tých 6% počtom podielov. To znamená, že každý, kto by urobil platbu cez kartu, to znamená, že si cez kartu
by si vložil na svoj účet Skyway Capitali nejakú hotovosť a banky strhnú 6%, spoločnosť by to vykompenzovala, že by pribudlo, keď si kúpite niektorý balík, tak by vám tam pribudlo plus 6% podielov. Ináčším spôsobom proste spoločnosť nevie, ako by vykompenzovala to, čo banky strhnú. Preto najjednoduchším spôsobom momentálne sa javí, to už vidíte tu, že pokiaľ chcete vložiť na účet, čiže zase sme v tom bankingu, že ten banking, o jednu kolónku nižšie vložiť na účet, keď tam kliknete, tak vám vybehne táto stránka, kde tuto, do tejto kolónky napíšete sumu. Stále sa píše v dolároch. Napíšete sumu, napríklad 30, 50, 100, 300, 1000. A tu kliknete na toto zelené políčko, že vložiť. Objaví sa vám po tomto kliknutí tieto možnosti, ktoré tu máte. Tuto sú rôzne elektronické peňaženky, ako Yandex Money, to je celosvetový systém, WebMoney. Máte tu dokonca aj Bitcoin. Bitcoin, tieto možnosti vkladu na účet hodne využívajú Američania. OKP je tu, Perfect Money. A tu je aj Visa alebo Mastercard na rôzne iné. No a my sa nezmestili všetky tieto veci na jednu stránku. Máme to aj ADV Cash. Ja vám potom za chvíľku vysvetlím, prečo aj spoločnosť propaguje tento systém platby cez elektronickú peňaženku. Ja vám ju veľmi odporúčujem, lebo je spoľahlivý, celosvetový, veľmi nízkymi poplatkami. Cez ADV Cash jednak môžeme vložiť peniaze na účet, ale aj z bonusového účtu môžeme vybrať peniaze a tie transakcie sú online, sú okamžité. Čiže za jednu minútu máte peniaze, pokiaľ z ADV Cash prevediete na svoj účet, de facto okamžite funguje to takým istým spôsobom ako platba cez Visa kartu. Čiže poďme sa pozrieť na to ADV Cash, pokiaľ by som, samozrejme mám tú peňaženku zriadenú, mám zverifikovaný účet, lebo aj tam v každých elektronických peňaženkách, či máte Yandex alebo hoci ktorý, OKP, je potrebné overiť si tá spoločnosť, ktorá prevádzkuje ten systém, overuje totožnosť každého jednotlivého klienta. Overovanie je 24 hodinové, maximálne 2 dni môže trvať, ale ja som už zažil, že niektorí klienti boli overení za 1 hodinu a to sa robí len raz. Čiže naozaj sa oplatí tú ADV Cash peňaženku vytvoriť. Čiže povedali sme si, že tam tu predtým, ako som hovoril, tuto som vložil, že chcem si previesť na účet 30 dolárov, stlačil som vložiť, otvorili sa možnosti, ja som si vybral ADV Cash, klikol som na to, otvorilo sa mi toto, že 30 dolárov, zase toto je ADV Cash tu, kliknem na to a hneď ma to prihlási na moju elektronickú peňaženku v ADV Cash. Že tam sa nalogujem, dám si tam heslo a otvorí sa stránka. Predtým ako pôjdem ďalej, len upozorňujem, prečo o tom hovorím trošku tak podrobnejšie, lebo ak napríklad v tom výbere, samozrejme tu, máte aj tento SWIFT, prevod ako cez, z bankového účtu. Ako takzvaný prevod cez faktúru. Že? No a práve, nakoľko bol problém s tým SWIFT prevodom, tak sa odporúčajú prevody robiť cez túto ADV Cash, peňaženku. A keď kliknete na tento SWIFT prevod, lebo aj to je vo výbere, tak sa objaví takýto nápis, kde
tu sa popisuje, že pokiaľ chcete použiť Swift prevod, tak to je možné urobiť, čiže cez faktúru z vášho účtu, pokiaľ chcete poslať hotovosť, tak si, to je doslova písané, zaregistrujte sa, ja to nevidím, ale pokúsim sa to zväčšiť. Čiže nový spôsob platby s pomocou SWIFT. Vážení akcionári, upozorňujeme vás, že sa u nás zmenil spôsob platby pomocou SWIFT. Teraz je pre prevod nutné zaregistrovať sa ADV Cash, verifikovať proste účet, to je písané verifikácia od 2 hodín do 24 hodín, čiže ako som hovoril. Po verifikácii vybrať spôsob platby už na tej vašej stránke, tej vašej elektronickej peňaženke v ADV Cash, ten model SWIFT, tam vás to navedie, a zadať požadovanú čiastku. Potom to dobijete si účet v tom ADV Cash, čiže normálne sa vám vygeneruje faktúra s potrebnými údajmi, do ktorej je to FIOBanka mimochodom, pobočka v Českej republike, kde si do poznámky napíšete vaše číslo účtu, pošlete si peniaze na vašu peňaženku ADV Cash a potom z tej peňaženky, ako som už spomínal, online, čiže okamžite môžete preliesť peniaze na váš účet do Skyway Capitalu. To len aby ste videli, že pokiaľ kliknete na stránke na tú možnosť výberu, že si chcete ako uplatniť SWIFT platbu cez faktúru, tak teraz to online nepôjde, ale pôjde to cez ADV Cash. To znamená, že keď ste na svojej stránke ADV Cash, zadáte tú platbu, tam len napíšete tú sumu a vygeneruje sa vám takáto faktúra. To som robil z inej faktúry, preto je tam 50 eur. Ja to skúsim zväčšiť. Takto. Čiže máte tu vygenerovanú faktúru, ktorú si samozrejme môžete vytlačiť pomocou PDF. No a tuto dole máte presne popísanú banku. A to ešte skúsim zväčšiť a potom to dám naspäť. Aby ste to naozaj videli. Dáme to takto. A ešte raz takto. A tuto vidíte údaje, kde vy z vášho bankového účtu prevádzate peniaze, to je FIOBanka, to je adresa banky, vidíte, že je to Praha, Česká republika. Toto sa tiež vypisuje ADV Cash, ale tuto aj slovom Advance Cash. Tu je adresa. Toto je prvý radok, je názov banky. Toto je adresa banky. Toto sú všetky, toto je číslo účtu. Tuto je IBAN. Moment, stratil som toto červené. Teraz neviem, kde sa to nachádza. Moment, ja ho hneď nájdem. Toto nie, aha, tu je. Tak, čiže tu máte názov banky, prvý riadok, tuto je Advance Cash, tuto je adresa banky a tu máte číslo účtu, na ktorý prevádzate tie peniaze, tuto je IBAN, tuto je SWIFT. A do poznámky
nakoľko každý, ako aj tu máte možnosť vidieť, každý má tri účty v tomto ADV Cash. Jeden účet je dolárový s účkom na začiatku, druhý účet je eurový s Ečkom na začiatku a tretí účet je rublový s Rkom. To znamená, že automaticky, keď si vy vygenerujete túto faktúru, tak sa vám tuto vygeneruje aj váš účet. Tu je napríklad v eurách, že si to posielam, týchto 50 eur posielam do tejto banky, ale na môj účet. Toto, ako som hovoril, si môžete vytlačiť ako PDF-ko, ísť tým do banky, tam na priehradke vám vyplnia prevodný príkaz, alebo na základe tejto informácie si to môžete urobiť cez internet banking. No, vrátime to naspäť. Myslím si, že je to jasné. No a tu hore vidíte, že je to naozaj SWIFT prevod. To znamená, z účtu vám ubudne, z vášho bankového účtu vám ubudne 50 eur a tu na ADV Cash sa vám tých 50 eur pripíše. A teraz idem si tých 50 eur previesť, pokiaľ už ich mám pripísané na mojej peňaženke v ADV Cash, na účet do Skyway kapitálu, čiže tam už idem tým, ako som hovoril, že vložiť. A tu máte možnosť mať prehľad, že naozaj tie peniaze prešli, že sa tá platba úspešne skompletizovala. A keď si potom kliknem sem dole na toto zelené políčko, že ďalej, tak ma to hodí naspäť na takúto stránku, kde mi tento nápis hovorí, že vrátiť sa na stránku Skyway Capitalu. Tam kliknem na ten modrý zápis a som naspäť na stránke, kde si tú platbu okamžite môže skontrolovať. A tuto vidíte, že práve dnes. Ja som si to pre istotu dneska ešte overil, či to naozaj funguje a takto funguje. Tu máte možnosť vidieť, že 8.1. 8.1.2017, 17.14 tieto peniaze, tých 50 dolárov z môjho účtu v ADV Cash sa pripísalo na účet. Samozrejme, toto isté vidíte na svojom hlavnom účte, okamžite na hlavnej stránke, na vašej tej hlavnej osobnej stránke. Čiže z tohto dôvodu je to veľmi inteligentný spôsob platenia. Tie platby prechádzajú zatiaľ, ako nemám hlásené nejaké problémy. Tuto je už previesť peniaze, tiež sme v tom bankingu. Že? Toto robím v prípade, keď niekomu chcem pomôcť, momentálne kamarát alebo člen z mojej siete nemá na svojom účte v Skyway Capitali dostatočnú hotovosť a chce si kúpiť niektorý balík podielov, tak vieme si takto v rámci siete vypomôcť, že tiež kliknem na to políčko previesť peniaze. Tuto do tohto políčka tuto napíšem sumu. Samozrejme, záleží to od toho, či to chcem z hlavného účtu poslať, keď mám aj na hlavnom účte, alebo z bonusového, napíšem sumu, napíšem sem mailovú adresu toho príjemcu, ktorému to chcem preposlať. Tu keď si kliknem na toto, že pozrieť si príjemcu, tak systém mi vyhľadá toho človeka, či je naozaj zaregistrovaný na základe mailovej adresy. No a potom
Už len sem kliknem, že poslať tú určitú čiastku. Príde mi SMS-ka, niekedy chodia aj maily. Ja som si naschvál v piatok ešte raz prešiel ten verifikačný proces. Ja som už bol ako zverifikovaný, ako sa hovorí, že bol som schválený, moje údaje boli porovnané a boli schválené. A teraz som nezverifikovaný, čiže nie, moje údaje nie sú schválené. Lebo ak som začal prechádzať s tým procesom a chcem zistiť, že naozaj koľko to trvá, lebo spoločnosť vykazuje, že maximálne 2 dni, tak do 2 pracovné dni. V tom prípade, ak nie ste zverifikovaní, peniaze môžete preposielať iným klientom v štruktúre, ale potom tie SMS-ky neprichádza, ale prichádza vám ten potvrdzovací kód do mailu. Ja som tiež chcel poslať priateľovi v sobotu nejakú sumu a najprv som mu napísal, no že poslal som ti ju, potom čakám na ten kód, SMS-ku neprišiel mi a potom som mu zase poslal správu, že vieš čo, Juraj, neposlal som ti, lebo mi neprichádzajú SMS-ky. No a trikrát som mu to skúšal, neprišlo nič, ale potom som si otvoril maily a tam boli všetky tri potvrdzovacie kódy. Čiže skontrolujte pre prípad, pokiaľ by vám neprišla SMS-ka, tak skontrolujte si aj maily. Určite buď SMS-ka alebo mail s tým potvrdzovacím kódom príde. Čiže potom stačí len ten potvrdzovací kód napísať do tabulky, ktorá sa vám objaví hneď potom, ako kliknete na to, že poslať a okamžite tie peniaze nabehnú. Vám sa to odpíše, buď z toho bonusové, alebo z toho hlavného účtu a peniaze nabehnú vášmu kolegovi, ktorému ste chceli preposlať v základe tej napísanej mailovej adresy. Veľa dotazov prišlo na oformiť, čiže začísliť podiely. Napríklad splatíte niektorý balík podielov tam, kde sú prémiové podiely alebo bonusové podiely. To vieme, že jedna časť tých podielov, to základné množstvo podielov sa vám okamžite objaví vo vlastníctve, aj keď prejdete tým procesom s certifikátmi, že odsúhlasíte tú zmluvu, tie podmienky, pošlete si certifikát, to všetko funguje, máte tam napísaný počet podielov, ale tie bonusové podiely, napríklad teraz, keď urobíte trojitú platbu, tak tam máte bonusové podiely naviac k tým hlavným podielom a keď ukončíte ten splátkový proces, tak tie bonusové podiely sa vám pripíšu na tento prémiový účet. Tu. A pokiaľ sa na prémiovom účte objavia nejaké podiely, tuto sa pripisujú podiely, teraz aj tých 300 kusov podielov pre sponzora, ktorý zaregistruje človeka a ten si nakúpi nejaký balík, tak za to, že ho zaregistrovala, okamžite ten nový zaregistrovaný človek, klient nakúpil balík, tak sa pripíše 30 podielov na tento prémiový účet. A v tom prípade už ten prémiový účet je s červeným. Vidíte, tu je červené napísané prémiový účet. Od soboty chodia len maily, SMS-ky mne nechodia. Pán Michal, ďakujem. Za aký čas od zaplatenia prídu vytlačené certifikáty? Ťažko povedať, za aký čas. Niekedy prídu skôr, niekedy prídu neskôr, niekedy sa čaká mesiac, niekedy 6 týždňov, niekedy prišli už aj do 3 týždňov. Závisí naozaj od toho, koľko tých certifikátov ide do tlače, lebo oni sa prakticky aj fyzicky vyrábajú až po zadaní, keď si klient zadá, že ten certifikát má byť preposlaný. Takže ťažko povedať dátum. No a toto začísliť podiely z tohto prémiového účtu
Je tiež veľmi jednoducho. Vy sa ten červený nápis kliknete, už keď si len tam nastavíte kurzor, tak sa vám objaví takýto sivý obdĺžník, takto postavený. A to je napísané, že oformiť. Oformiť neznamená nič iné, len začísliť. Lebo na tieto bonusové podiely budete mať stále osobitný certifikát. Čiže budete mať certifikát na to hlavné množstvo, ktoré je znázornené balíku, a na tie bonusové podiely budete mať osobitný certifikát. A na to, aby sa vám ten certifikát začal robiť, tak tie bonusové podiely alebo tie podiely, ktoré dostávate za zaregistrovanie nového člena, ktorý si kúpi samozrejme niektorý z tých balíkov, tak z tohto prémiového účtu jednoducho tak dostanete do vášho vlastníctva, že si kliknete na ten červený nápis sem prémiový účet. Ono sa vám objaví, toto teraz neviem presne prečítať, ale hneď si to zväčším. Tože zaplniť. A potom sa... Toto neviem, či už nie je na verifikáciu. Pardon, toto je už na verifikáciu. Ale ako náhle kliknete sem na to začíslenie. Už ešte musím ísť späť. Tak, ako náhle kliknete sem na ten prémiový účet, tak sa vám tam objaví taká istá kolónka, ako keď robíte s certifikátom pri tých ostatných podieloch. Takže ten istý proces odsúhlasíte, odkliknete. A ako som hovoril, vytvorí sa vám certifikát osobitne pre tieto podiely, ktoré ste dostali ako bonusové. Dostávame sa trošku ďalej. Myslím si, že ako keď si to raz prejdete, tieto procesy, tak by to nemalo byť nič ťažké. Dostali sme sa k profilu. Tu vidíte na hornej stránke a tej hornej lište. Začínali sme s tými udalosťami, kde boli webináre, verejné prezentácie. Prešli sme bankingom, nie všetky údaje, ktoré sú tam, ale ako poslať hotovosť na účet. Hovorili sme cez ADV, keďže je to najrozumnejšie. Hovorili som, že sa pripravuje tá forma, že pokiaľ... Lebo veľa klientov odstúpilo od prevodu peňazí z Visa kartou a z Mastercardu, kvôli tomu, že tam je 6% bankový poplatok za tie prevody, že spoločnosť urobí nejaký kompromis samozrejme a pristúpi na to, aby vykompenzovala tých 6% počtom podielov. A teraz sme v profile a tam s tou nešťastnou verifikáciou. Budem o tom samozrejme diskutovať aj teraz s generálnym riaditeľom pánom Kudriašovom, ale tá verifikácia je potrebná aj z bezpečnostného hľadiska, ako mi to bolo tiež vysvetlené. Ale verifikácia nie je podmienka na to, aby ste mohli registrovať, okamžite, keď vy ste zaregistrovaní, aby ste si mohli poslať na účet nejakú hotovosť, aby ste mohli kúpiť balík podielov spoločnosti. Verifikácia je podmienkou napríklad na to, pokiaľ by ste chceli zabezpečiť si ten detský alebo študentský balík pre vaše dieťa alebo vnuka. To vás nepustí, to vám tam vypíše, že zatiaľ nie ste zverifikovaní. A bez verifikácie nemôžete z vášho bonusového účtu vyberať peniaze. Toto sú dve veci, kde... No a samozrejme, verifikácia je veľmi dôležitá vtedy, keď ukončujete napríklad splátkové
dokončujete splátkový program, aby sa vám tie podiely načítali, musíte byť predtým zverifikovaní. A zverifikovaní by ste mali byť aj predtým, ako kupujete jednorázový balík. A koľko ten proces potom rozdeľovania bonusov neprejde. Toto sú veci, na ktoré si je potrebné dávať pozor. Ale pokiaľ si pred verifikáciou kúpite niektorý splátkový program, tak nie je problém. Tam to všetko funguje. Čiže tá verifikácia sa robí tiež jednoduchým spôsobom. Ideme na profil na tej lište, klikneme na verifikácia a tu dole máte nápis, že zaplniť. Tam, keď si kliknete, tak prejdete celým tým procesom, kde si skontrolujete, či vaše meno je správne zapísané, dáte tam telefónne číslo, či je mailová adresa, až samozrejme, bude potrebné vložiť prvú stranu, odkliknúť druhú stranu vášho osobného dokladu. Pokiaľ ste na Slovensku a vlastníte pas, v pase nie je napísané bydlisko, tak miesto tej druhej strany občianskeho preukazu, samozrejme v pase máte fotografie, lebo sú potrebné dva dokumenty. Jeden dokument musí obsahovať vašu fotografiu a druhý dokument musí obsahovať vaše bydlisko. Pokiaľ nemáte občiansky preukaz, lebo sú tu obyvatelia, ktorí tu nastalo žijú, ale treba vlastnia len pás, tak z pasu vám stačí tá strana, kde máte fotografiu. A ten druhý dokument musí byť nejaký SIPO-doklad, aby dokladoval vaše bydlisko. To znamená buď faktúra za elektrinu, za plyn, telefón, bankový výpis, ako výpis účtu. Dávajte si pozor pri ofotení, že tie dokumenty, hoci ktorý dokument, keď ofotíte mobilom, tak musia byť videné všetky štyri rohy. No a v tom prípade, ako som hovoril, nemáte občiansky preukaz, tak za ten druhý doklad dokument sa považuje niektorý z týchto SIPO dokladov alebo bankový výpis, ofotíte, nahráte do počítača. Tá verifikácia by nemala trvať viac ako 2 dni, maximálne 2 pracovné dni. Ja som sám zvedavý, ja som to na schvál urobil v piatok a teraz som nezverifikovaný, že či už zajtra pondelok budem znovu overený, ako sa hovorí. Za aký čas od zaplatenia prídu vytlačené certifikáty, to som už zodpovedal. Rozumieme tej verifikácii, čiže ako pokiaľ sa registrujete a okamžite chcete nakúpiť niektorý z tých splátkových programov, verifikácia nie je podmienkou, nemusíte čakať. Program môžete nakúpiť a potom s tým verifikačným procesom môžete prejsť. Samozrejme, čím skôr urobíte, tým lepšie. Už potom, keď budete mať ukončené splátkové programy alebo si budete kupovať jednorázové programy, už pri vytvorení toho certifikátu systém od vás nebude žiadať zase vložiť občiansky preukaz a prejsť tým procesom, čo na tej starej stránke samozrejme bolo potrebné za každým potvrdzovať totožnosť a dávať si tam tie doklady. Veľmi dôležité na stránke je toto GoTo partner kabinet. Čiže hneď tu, či ste na svojej ako na hlavnej stránke alebo na hoci ktorej, stále tuto vám svieti takáto horčicová farba, kde som povedal, že GoTo partner kabinet. V tom kabinete, tam keď kliknete, ako vám šípka ukazuje, tak si vlastne sprístupníte jednak kde stránku, kde máte napísané
môžete registrovať, čiže registrovať partnera tu. Vidíte, ako náhle som klikol, že som vošiel do ako partnerovej stránky, na moju stránku, tak tá stránka sa prefarbila na zeleno. A tu tento posledný obdĺžnik je registrovať partnera, zaregistrovať partnera. Tam keď si kliknem, tak sa mi otvorí ten registračný formulár, ktorý je veľmi jednoduchý. Čiže tu máte napísané registrácia nového referálneho partnera. Teda píšete jeho meno, respektíve najprv priezvisko, Mrkvička, Teodor, jeho telefón. Pozor, telefón píšte bez plusu. 421, alebo keď registrujete niekoho v Českej republike 420, alebo z Maďarska 036, nepíšte plusky, len číslo. Predčíslie toho štátu a potom mobilné číslo toho klienta, ktorého registrujete, s jeho e-mailovou adresou. A tuto zatlačíte, že prehlasujem, že som zadal správne údaje. No a v tomto prípade okamžite tomu klientovi príde správa na jeho e-mailovú adresu. Má tam teraz jediný link, cez ktorý môže sa nalogovať na svoju stránku. No a má tam aj vygenerované heslo. O tom som hovoril v úvode dnešného webinára, že to heslo je najlepšie si opísať, dať si to do mobilu, do poznámok, ja to stále tak robím. Mám tu proste aj iné veci takto zaznamenané, lebo človek stárne zabúda. No a tou mailovou adresou, keď ten nový klient, ktorý je de facto už zaregistrovaný, klikne na ten overovací link, zadá to vygenerované heslo, tak sa dostane na svoju stránku s tým, že odklikne, že je zo Slovenska a sa narodil na Slovensku. Dostane sa na svoju stránku, kde samozrejme potom si môže overiť svoje telefónne číslo. Pokiaľ nemá v úmysle okamžite nakupovať niektorý z programov, môže si tu overenie si svojho profilu urobiť, aby to bolo čím skorej v poriadku. No a v prípade, keď okamžite chce urobiť nákup niektorého programu, tak si najprv pošle hotovosť na svoj účet, na hlavný účet na stránke SKV Kapitalu. To tiež môže byť dvojakým spôsobom, že ten, kto ho zaregistroval, má na svojom bonusovom účte, prepošle mu tú určitú hotovosť, on mu to môže poslať na účet alebo vyplatiť hotovosti. Odporúčam, aby ste hovorili hneď tým novým klientom, ukázali im, aby si hneď založili ADV cash, elektronickú peňaženku. To je najčistejší spôsob platenia s veľmi nízkymi poplatkami. Čiže myslím si, že rozumieme tej registrácii, čiže robí sa cez vchod, lebo viacero ľudí mi písalo aj mailom, že na stránke nemôžem nájsť registračný formulár, ani linky sú tam není. Čiže všetko je pod týmto GoTo partner kabinet, ako som už hovoril, tu za týmto je všetko schované, len treba si to odkliknúť. Čiže registráciu sme povedali. Ďalej pod tým GoTo kabinet máte vaše registračné linky. Tu sú vyobrazené, keď sa pozriem, čo tam je presne napísané. No. Užitočné odkazy. Tuto pri tých užitočných odkazoch máte svoje registračné linky. Využívajte ich rozumne, keď kliknete na tie užitočné odkazy, tak sa vám objavia vaše registračné linky, ktoré si môžete preposlať mailom známym kamarátom a tí sa potom môžu na základe týchto vašich referálnych, to budú zmeny v tých pomenovaniach. A tu si ja odporúčam, aby ste si každý jeden link otvorili, lebo každý jeden link
po otvorení týchto linkov sa objavia iné stránky. Podľa toho, či to posielate podnikateľovi, podľa toho, či to posielate bežnému človeku, kamarátovi a tak ďalej. Čiže on, keď otvorí ten link, ktorý mu pošlete mailom, tak sa mu objaví stránka s rôznymi informáciami. Stránka Skyway Capital. No on sa tam môže prečítať proste o programe, o etapách, o doterajšom rozvoji. Sú tam rôzne porovnania, sú tam rôzne videá a tak ďalej. Čiže dobré je, keď si otvoríte, pozriete si, čo je za ktorým linkom, aké sú tam informácie a podľa toho vyberáte, že komu, čo je potrebné pre odposlať. Čiže tu ešte raz hovorím, užitočné odkazy, máte svoje linky, registračné, tie referálne, ako sa hovorí. Ďalej pri tomto prvom obložníku hore máte celý marketing. Je to tiež užitočná vec, lebo veľa ľudí si od začiatku nevie predstaviť. Napríklad tu vidíte, že zase som stratil tú šípku. No. Tuto vidíte, že tu vám ukáže, keď kliknete na tento obložník, vám ukáže okamžite počet nákupov, koľko máte v tomto aktuálnom mesiaci. Takto ja to ešte raz zväčším. Čiže tu vidíte, že tento klient, treba do dnes, má 9 nákupov. To znamená, 9 nákupov mu urobili priami jeho zaregistrovaní klienti. A viete, že po 5 nákupoch sa vám pripočíta z toho priamého klienta už 1% naviac. To znamená, že keď máte 5 nákupov na priamej úrovni, čiže na svojich priamých klientov, tak už od toho dňa alebo tej minúty dostávate nie 15, ale 16% z každého ďalšieho nákupu vašich priamých. Keď máte 10 nákupov, tak už od tej chvíle dostávate 17% z každého ďalšieho nákupu vašich priamých. Z každej jednej splátky. Aj klienta, ktorý ho zaregistroval pred 2 mesiacmi a treba má splátku $200, tak pokiaľ máte viac ako 10 nákupov, ktoré urobili vaši vlastní klienti, tak z tých $200 dostávate nie 15, ale 17%. A keď máte 20 nákupov, tak od toho času už dostávate 18% z každého ďalšieho nákupu. Áno, platba na konferenciu je v poriadku aj cez web stránku. Ja som to už hovoril, že to bolo vytvorené pre zahraničných klientov, lebo pravda, že oni nebudú zo zahraničia posielať peniaze na účet, ale pokiaľ zo Slovenska, tak preferujte platbu na účet, ktorý bol v tej pozvánke. Čiže rozumieme tomuto plánu odmien. Samozrejme, keď ďalej kliknete, ja to zase zmenším naspäť. Tak. Keď kliknete, tu sú všetky pozície, top expert, master, leader a tak ďalej. Keď kliknete na niektorú pozíciu, napríklad tu je kliknuté na pozíciu líder, tu, tak sa vám objaví podmienka, akú tá pozícia vyžaduje. Čo musíte mať splnené, aby ste sa stali lídrom.
Tu sú rozpísané, ja vám to trošku zväčším. Čiže vidíte, že tu máte podmienky udelenia kvalifikácie. Líder, partner, objem osobnej investície musí mať minimálne 200 dolárov. V prvej generácii sú minimálne 3 ľudia, ktorí majú tiež po 200 dolárov, ale objem vašej investície a objem na prvej úrovni musí byť 2000 dolárov. Tu máte napísané. Tým pádom ste líder a dostávate 15% z prvej úrovne 7, z druhej 5, z tretej 3, 2, 1. Dostávate zo 6 úrovní. A tu je rozpis rozkreslený, ako by to rozkreslené, ako by to malo vyzerať. Čiže keď si chcete na mastera, alebo na poradcu, alebo na partnera, alebo na expert, na top experta, stále sa vám tam objavia podmienky, z koľkých úrovní máte bonusy, rozkreslený celý ten váš systém. Takže poďme späť. Hop. Tak. Otázky potom zodpoviem, keď dokončím. Už som pri poslednom slajde. Čiže opäť si myslím, že v tom GoTo partnerovi je všetko. Ešte tá samozrejme veľmi, veľmi dôležitá kolónka, štruktúra. Vaša štruktúra z časti už funguje. My sme tam už dali nejaké pripomienky. Do konca januára tá štruktúra má kompletne fungovať. Malo by tam byť proste obraty priamých, obraty celej skupiny. Bude tam postupne možnosť aj vybrať si nejaké skupiny ľudí. Niektoré časti už fungujú, ale to potom by som odprezentoval, keď to bude kompletne hotové. Takže poďme na otázky, pokiaľ nejaké pribudli. Nový klient si zakúpil novoročný silvestrovský balík po zaregistrovaní, za ktorý som dostal na priamy účet 300 akcií. Za druhý balík, ktorý si kúpil a druhý deň som už 300 akcií nedostal. Mal som informáciu, že aj za druhý zakúpený balík dostanem tiež 300 akcií podielov. No, pán Michal, dobrá otázka. Totiž nie som si istý, že keď ten istý klient, lebo tých 300 podielov darčekových je pre sponzora, keď zaregistrujete klienta. Už potom to je za registráciu a za to, že ten klient do 15 dní, myslím, je tam možnosť, že si kúpi niektorý splátkový balík, respektíve jednorázový. Ale že si kúpi ďalší, to už v podmienke nebolo uvedené. Ja to ešte zistím, ale osobne ja si myslím, že za jedného klienta je závislé na tom, koľkokrát si on kúpi nejaký balík, dostávate 300 podielov ako darček len raz. Ale ako som hovoril, zistím, dám presnú informáciu. Prosím vás, platba vstupenka na konferenciu cez web stránku v poriadku? Áno, je v poriadku. Po splatení balíkami nenabehlo slúbených 21 tisíc bonusových akcií na prémiový účet. Čo s tým robiť? V každom prípade treba urobiť print screen, to, že ten balík máte splatený, a druhý print screen urobte, že vám nenabehli na prémiový účet tých 21 tisíc bonusových akcií. Samozrejme, pokiaľ na ne máte nárok, že ste splnil všetky tie podmienky, ktoré sú tam, a treba to poslať pánovi Malému. Prosím vás, upozorňujem vás ešte raz. Ja som cez webinár veľakrát tlmočil jednu vec a ideme to riešiť aj teraz management tímom spoločnosti SkyWay Capital.
už nehovorme o akciách, hovorme o podieloch, hovorme o opciách na budúce akcie. Nerobme si sami sebe zle, neškodíme si, nakoľko ja budem mať tiež špeciálnu prezentáciu aj na to na medzinárodnej konferencii, kde presne zdôvodním, prečo. Aj pán Junický hovorí, že my nepredávame akcie. My predávame podiely spoločnosti, máme účelové financovanie a predávame opcie na budúce akcie. To je veľmi dôležitá vec. Aby sa nám nestalo tu na Slovensku, že nás osloví Národná banka, že spoločnosť nie je zaregistrovaná. Pri predaji podielov, pri crowdinvestingu alebo crowdfundingu, keď startupová spoločnosť predáva podiely alebo dáva nám možnosť účasti na majetku, dáva nám normálne majetkový podiel, tak nedáva nám akcie. Akcie budú po transformovaní holdingu na akciovú spoločnosť a prechode cez IPO na burzu. Vtedy jedna ku jednej budeme držať plnohodnotné zobchodovateľné akcie spoločnosti. Ale dovtedy hovoríme o podieloch, hovoríme o opciách na budúce akcie, hovoríme o majetkovom podieli, o majetkovej účasti, nehovoríme akcie. Toto bude predmetom jednania aj s manažmentom spoločnosti, aby nejakým spôsobom sa vyriešilo aj na stránke Skyway Capitalu, lebo niekedy veľmi ťažko z tej angličtiny shares. Shares sa nikdy nepreloží ako podiel. Shares sa stále prekladajú ako akcie. Ale je to potrebné dať do poriadku, lebo trošku v Európe platia iné normy a niekedy tie štátne inštitúcie sú veľmi, veľmi rýchle a neprehliadajú takéto veci. Čiže už aj medzi sebou, keď komunikujeme, alebo na webinároch, na verejných prednáškach, alebo keď prezentujete túto možnosť vašim známym priateľom, hovorte o podieloch, hovorte o opcii na budúce akcie. Dobre? Pospatenie balíkami, nenabito som už hovoril. Písal som pánovi Malému, zatiaľ neodpovedal. Určite vám bude odpovedať. Pokiaľ by to trvalo, viem, že aj pán Malý mal zdravotné problémy. Ja som s ním, co do okolností, s ním prevčerom hovoril. Presvedčil som, aby prišiel aj na medzinárodnú konferenciu, že potom mu nejakým spôsobom pomôžem pri vybavovaní sťažnosti, lebo naozaj dennodenne sa hromadí spustu problémov. Už samozrejme nie toľko ako pred nejakým pol rokom. Ale pokiaľ by vám za nejaké 2 dni odpísal, tak mi pošlite do kópie mail, ktorý ste mu odposlal. Pokiaľ napíšete naozaj meno, vaše mailovú adresu, urobíte print screen, tak určite sa tomu problému bude venovať. Máte ešte niekto nejakú otázku? Pokiaľ mi čas dovolí, tak ja sa budem snažiť do konferencii ešte pripraviť taký štartovací balík pre nových klientov, pre novo zaregistrovaných klientov. To znamená, že ten by mal obsahovať nejaké samozrejme marketingové materiály, nejakú brožúru, tú peknú, čo máme. Mal by ten balík obsahovať všetky postupy, o čom som dneska hovoril, prevod peňazí, registrovanie, vyžiadanie si nového linku a tak ďalej, prevod peňazí, ADV, cash, všetko. Aby ten nový človek, samozrejme linky na dôležité stránky, na stránku Skyway Capitalu, na stránku, kde sú videá, na stránku, kde si môže pozrieť spustu informácií, čiže budú tam linky vyšpecifikované a bude možnosť ponúknuť alebo dať tým novozaregistrovaným ľuďom takýto nejaký štartovací balík, aby tam naozaj všetko bolo obsiahnuté, aby tí ľudia potom lepšie, ľahšie zapadli
zapadli do systému, aby sa robilo to, čo sa naozaj má. Budú webináre v utorok a vo štvrtok? Áno, budú webináre v utorok a vo štvrtok. Takýto technický webinár nebude budúcu nedeľu, keď budeme mať konferenciu, ale utorok. Dúfam, že aj vo štvrtok. Vo štvrtok ja už budem v Tatrách, ale zatiaľ som tak nastavený, že samozrejme utorok a vo štvrtok tie webináre budú. Prosím vás, pozývajte ľudí na tieto webináre. Sú to dôležité informácie, ktoré sa majú možnosť dozvedieť. A je dobré, keď sa za každý nás bude väčší a väčší počet ľudí prihlasovať. Posledná veta. Nezabudnite na medzinárodnú konferenciu, na ktorú vás srdečne pozývam. Budúci víkend. Teším sa na vás. Vidíme sa vo Vysokých Tatrách. Prajem vám všetko dobré. Naskočte na tú správnu vlnu začiatkom tohto roka a veste sa čím ďalej veľmi hladkou jazdou. Teším sa na vás v sobotu, v nedeľu. Majte sa pekne, pekný zvyšok ešte dnešného večera.